Ahojte, ahojte, moc vás zdravím, tu je Matela Mož a dneska mám pre vás inšpiráciu, pretože je tu nový rok a na nový rok sa oplatí mať, alebo oplatí, sa patrí mať nejaký nový vzhľad. Takže som si pre vás prichystala také jemné vysvetlenie toho líčenia, ktoré teraz mám na sebe, ktoré zvládne úplne každý a hlavne na čo sa zameriame je, ako urobiť vlastne takúto linku tieňkom. Tak poďme na to. Takže prvé, čo urobíme je, čakajte, urobíme samozrejme veľmi dobrý podklad, to znamená, máme vyčistenú pleť, máme vybratý správny krémik podľa správneho typu pleti, ako náhle nemáte urobený podklad, to znamená, nesedí vám kombinácia čistitko a krém, ten make-up sa vám vyzráža, ak máte blbý make-up, proste celé líčenie bude vyzerať nie dobre, takže vždy je dobré toto mať urobené tip-top. Potom, keď to máme, okolo očiek samozrejme nanesiem CC krém. Hej, pretože CC krím, tento náš CC krím krásne vyhladí to očné okolie, úplne že vôbec není vidno vrásočky a perfektný je ako podklad pod líčenie, akékoľvek líčenie a na zvyšok tváre buď nechám CC krím, ak nechcem veľké krytie, alebo použijem a primiešam to do make-upu. Potom následne samozrejme našim štečekom a minerálnym pudrovým make-upom zapudrujem to celé, aby to všetko proste zmatnelo. Hlavne ten puder, ktorý používame, je minerálny pudrový make-up, čo znamená, že nevysúša. Čiže aj klientky, ktoré napríklad majú sukšiu pleť, tak ich to nesuší, nevchádza do vrásočiek, ale práve, že perfektne urobí takú fixáciu a každé líčenie, ktoré na to proste budeme nanášať, či už líčka, ktoré tu teraz mám, alebo jemne vlastne ním prechádzam aj cez to očko, takže perfektne to zmatni a pripravi na to, aby tie tieniky proste lepšie chytali. Ak niekto má problém s tým, že sa mu roztekajú tieniky, tak potrebuje túto zázračnú vecičku a to je fixačný krém pod očný make-up, ktorý je famózny v tom. Okrem toho, že je vodiodolný a prežiaruje očko, je výborný fixátor, ktorý sa vlastne naniesie pod tieniky. Oni aj intenzívnejšie chytajú, ale hlavne vám krásne vydržia, čiže keby sa aj ponárate, potápate, kľudne na dovolenke, tak vám to vydrží. Takže toto je jeden tip, ktorý môžete využiť práve tu. Dá sa samozrejme primiešavať aj do make-upu, aj do sistička na zľahšenie konzistencie, alebo ak chcete, aby jednoducho ten váš make-up bol vodiodolný. Takže potom urobíme ďalšiu vec, a to je, že už máme vlastne pripravené očko na líčenie. A v tomto mojom líčení som použila kombináciu Kashmir Haze plus Smoky Quartz a prechádzam takto. Hej, čiže cez obidva tiene nanesiem to na celé pohyblivé viečko, tak ako vidíme. Potom do záhybiku, čakajte, to mám takto, týmto štečekom, ktorý je z našej sady profesionálnych štecov, nejak perfektná sadička, doporúčam mať doma. Zoberiem Kashmir Haze, tuto dám do zahybiku, pekne to tam rozblendujem, hej. No a potom urobím to, čo vidíte tu. V podstate podklad je najprv tieňový a potom do toho budeme zapúšťať tú linku. Takže linku som sa rozhodla urobiť kombináciou tmavomodrej a sivej, hej, týchto dvoch. A vlastne takto týmto štečekom zvonka dnu jemnučko robím také čiarky. Tým, že tie štetce sú vlastne z edície Chroma Fusion, to znamená, je to vysokokvalitný, teda tieň, tým, že je to vysokokvalitný tieň, to znamená, že to je keby krém zatavený do prášku, tak perfektne prilnú, neopadávajú, perfektne sa s nimi pracuje, nemusíte dávať 450 vrstiev, proste raz to dáte, obehnete a drží to. Takto si pripravím vlastne podklad a následne idem urobiť tú linečku a tu urobím týmto mega štetcom, ktorý je oficiálne štetec na obočie, čiže tuto vieme krásne rozčísať, hej, obočko, ale z druhej strany má takúto štetinku, ktorá sa samozrejme môže využívať, ak chceme kresliť obočie tieňom, alebo môžeme to využiť na to, na čo vám ukážem teraz ja, a to je, že si vytlačíme z toho fixačného krému, ktorý sme si ako keby dávali pod očko, ja som si ho sem dala takú ďupku a následne namočíme šteček do tej modrej, tmavomodrej. Ja to už nebudem teraz kresliť. A tým vlastne nakreslíme tú linku. Ja keď vám to ukážem na ruku, aby ste videli, čo to robí, ono to vlastne bude kresliť ako tempera. Hej.
Tento fixačný krém je taká vec, že to každý proste, každý to využije, pretože buď toho môžete lepiť trblietky, alebo to môžete dávať ako podklad, alebo to môžete primiešovať dokonca do rúžu, môžete to primiešovať do make-upu, môžete to primiešovať do cistička, proste všade a urobí vám to krásne vodivodolný look. A hlavne vám zintenzívni ako keby farbu. Čiže takto vlastne urobíme, vykreslíme linečku hore, šup, šup, šup a samozrejme nakoniec dáme špirálku. V mojom prípade som dávala našu mega špirálku Lash Low. To mám perfektné štetinky, ktoré krásne vytáčajú. Hej. Čo ešte na pusinku? Tuscan Rose. Je tu taký celkom že fajn rúžik. Je to s bambuckým maslom, je to taká ľahká konzistencia. Veľmi dobre vyživuje pery, čiže aj v zime, kto má problém s takými popraskanými perami, tak sú lepšie tieto rúžiky. S tým, že to je všetko. Takže ak by ste si radi prišli vyskúšať nejaké to líčeníčko, kľudne mi napíšte. Robím či už pre klientky, alebo pre naše baby robím. Ak vás zaujíma líčenie a chceli by ste sa naučiť viac o líčení, to mi tiež napíšte, mám pre vás nejakú ponuku. A keby ste si chceli niečo z toho doplniť do svojho portfólia, ešte nemáte svoju kozmetickú poradkynku, tak mi určite napíšte. Pa, pa, majte krásny dník.